Všade okolo nás je hrozný kravál. No, presne o tom hovorím. Z toho by bol človek na prášky. Hlavne, keď chce niekomu zavolať. Zoberiem mobil a zavolám vám, hej? Tak to zdvihnite. No, hurá, tak si predstavte, že by som vám teraz rozprával niečo strašne smiešné. Napríklad, ako som stretol žabu, ktorá... Potom sa niečo stane, tak pýtam psu a pýtam sa kačky. Toto exém. Každý, kto to počul, sa hrozne bavil. No, to bohužiaľ nie je váš prípad. Predstavte si však, že máme vychytávku, ktorá dokáže všetok ten randál potlačiť. Volá sa Volte a vďaka nej budete počuť každé slovo. Neveríte? Tak schválne. Stretol som žabu a tá hovorí, nech jej dám pusu, že potom sa niečo stane. Tak jej dám pusu a pýtam sa žaby, čo sa ako malo stať? A ona vraví, dostal si exém. Dobre, nie? Myslím ten zvuk. Vtip je samozrejme trápny.